Možno ste zachytili teraz minulý týždeň, ak sa to otočilo tak trošku proti mne. Tam ste sa ma daktori pýtali a teraz na tú tému treba tak ako jasný pohľad mať. Keď je niekto homosexuál, je gej alebo lesba, nemôže za to. Nie je to hriech. Môže to byť svätý človek, svätá žena. Hriechom sa stáva, až dá hriešný súhlas. Muž, taký bežný muž, túži po žene. To nie je hriech. Žena túži po mužovi. To nie je hriech. Keď dá hriešný súhlas, vtedy sa stáva hriechom. No a keď kňazi sme vedeli napomenúť heterosexuálov, keď hrešili, no tak vieme napomenúť aj homosexuálov. Svätý Augustín hovorí, nenávidím hriech a milujem hriešnika. Ja to preložím do našej reči, tak aby ste vedeli, u mňa v Žakovciach 24 rokov sa starám o homosexuálov. 24. Čítam z knižky, ktorá sa volá Život. Farár Kufa nevystúpil proti homosexuálom, ale nezriadenému homosexualizmu. A to je rozdiel. To je podstatný rozdiel. Boh miluje hriešnika, nenávidí hriech. Toto nerozlišili. Toto nerozlišili. Títo ľudia, ktorí zapasia a možno niekedy aj klesnú, sú možno bližšie ku Bohu, než taký farár Žakovský, alebo ja neviem kto. Sú možno bližšie k Bohu. Nehovoril som veci z nenávisti k týmto ľuďom, ale z lásky a obavy o tých ľudí, ktorých kazí nezriadený homosexualizmus, ani nehomosexualizmus, celkový nezriadený sexualizmus. Čo je nezriadenosť? Každý rozpor s Božou voľou. Všetko, čo urobíš naproti Božej vôli. Nie každý neporiadok, bo môže byť aj svätý neporiadok. Však môže Boh urobiť, spôsobiť taký neporiadok, ale z lásky. A keď je takto neveriaci, tak proti čomu to je? Proti láske a proti rozumu. To je nezriadenosť. Alkoholik, hej, milujem alkoholika a nezriadeného tiež milujem. Však mama, ktorá okúpe syna, ktorý spadol do blata, okúpe ho vo vaničke, syna dáme nabok a špinu vylejeme von. Alkoholika dáme nabok a nezriadený alkoholizmus vyhodíme von. Narkomana dáme nabok a nezriadený narkomanizmus vyhodíme von. Hetero, homosexuála alebo bi, alebo hociakého sexuála dáme nabok a nezriadený sex vylejeme von. Toto som chcel povedať. Žiadna nenávisť. Keď Pán Ježiš povedal aj ostrejšie, hovoril aj ostro. Hovoril slepí, hlupáci, slepci a tak ďalej. Povedal to Pán Ježiš. Nehačte perly pred svine, povedal to Pán Ježiš. No tak potom čo? Hej. Ja ešte, keď môžem k tej veci, poviem to tak. Máme prasnice hore, tam máme v poľnohospodárstve prasnice, prasa, ľahne prasnica ku prasnici, prasa, ležia, to je ich vec. Ale keď tá prasnica vleze do obývačky tvojej, to už není len ich vec. Hej? A prosím pekne, a keď ti tá prasnica vojde do detskej izby, no tak ju budeš hnať. Prasnicu máš v obývačke vtedy, keď zapneš televízor so sprostými sexuálnymi filmami. Máš prasnicu v obývačke. Prasnicu máš v detskej izbe, keď tam pustíš deti. A keby tá prasnica naháňala tie deti tam do ohradky, čo také prasnici povieš? To je vtedy, keď učiteľky v škole alebo v škôlke, na západe to počujete, tlačia do nezriadeného sexu tieto deti. No a my máme mlčať? Nemôžeme mlčať. Hej, nemôžeme. Nenávidím hriech a milujem hriešnika. Kto to nevie rozlišiť? A potom rozlišujeme ešte homosexualisti. Kto sú to? Nie sú homosexuáli, ale za peniaze kúpení právnici prevrátené rozprávajú. Kúpení lekári prevrátené rozprávajú. A najmä prevratení novinári prevrátené rozprávajú. Nemyslím si, že moji homosexuáli, o ktorých sa 24 rokov starám, že by ma nenávideli. Kto z vás býva s homosexuálom? Ja áno. S ním žijem, nebývam. Žijem s nimi. 24 rokov. Kto z Európskej únie ešte žije? Bývať môžem v jednej bytovke s nimi. Ale ja s nimi žijem. To sú moje deti. Teda hovorím z knižky, ktorá sa volá Život.
Za 24 rokov nejakú tú skúsenosť mám. Nedávno sa vrátila jedna lesba z Čiech, čakala ma, ja som vyšiel s papiermi, prebehol som v Monterkách väčšinou, chodievam aj teraz, tesne predtým sme zabetonovali platňu a tu mi Františka odškrabal ešte betón, som mal za uchom, som nevedel. Hej. Čiže dobehli sme tu a ja som s papierami prebehal v Bagančách aj v Monterkách, pán farár, jaj, vitaj, ahoj, vrátila si sa, hej, to je dobre, že si sa vrátil, pán farár. A kde si bola? V Čechách. Lesba to bola. A pán farár, prosím, niečo vám chcem povedať. A čo? Pán farár, ja vás mám veľmi, veľmi rada. Pozrel som tak na ňu a ja ťa mám rád. Pán farár, naozaj? Naozaj. Rozplakala sa, hodila sa mi kolo krku, plakala. Hovorím, poplaci. Dobre, spokojne, poplaci. To ti pomôže. Jaká nenávisť k nim? Jak ma otáčajú? Jaká nenávisť? Keď milujem alkoholika, neznamená, že mu dám flašku. Keď milujem narkomána, neznamená, že mu dám drogu. A keď milujem prostitútky, ktoré mám viacej v mojom dome, keď milujem lesby alebo gejov, neznamená, že im dám nezriadený sex. Homosexualisti ma prevracajú na ruby. Títo z nás robia naozaj. Tí, čo to robia za peniaze alebo za postavenie, aby boli populárni v Európskej únii alebo ja neviem kde. Títo nás otačajú. Boh miluje každého človeka. A títo ľudia, ktorí zapasia povedzme, so svojou slabosťou, hociakou. Mám chlapcov, ktorí sú na malé dievčatka, poď ku mne, ukážem ti ich. Na dievčata, na staré ženy, mŕtvú ženu ešte znasilnil. Mám chlapcov, ktorí sú na ovce, na kozy, na krávy, na kobily. Prosím, mám všetko, čo chceš. A všetkých milujem, mám ich rád. Ale neznamená, že im všetko dovolím. To nie je dobrá matka, dobrý otec, čo všetko dovolí svojim deťom. No tak sme kňazi. Dívaj sa dobre. Biele je biele a čierne je čierne. Nemôžeš povedať, to je také dosíva. A to je také dosíva. Nie, toto je biele a to je čierne. Sú aj veci sivé, sú aj veci farebné a sú aj bezfarebné. Ale to je biele a čierne je čierne. Beda nám kňazom, keby my sme hovorili na toto, to je také dosíva. A to je ešte také tiež dosíva. Beda nám kňazom. Všetci sme dostali prorocký úrad. Kde? Pri krste prorocký, kňazský a kráľovský. Kráľovský máš panovať nad svojimi púdmi. Aspoň sa o to pokúsiť. Už pokus sa počíta. Boh ti ho zaráta, ak si úprimne pokúšaš. Kňazský máš prinášať bohoslužbu, obety. A prorocký máš ohlasovať Božiu vôľu. Vhod i nevhod. Darmo prskajú homosexualisti. Vyhražali sa mi, že ma dajú na generálnu prokuratúru do basy, takí mi telefonovali. Hovorím, ja si v base oddychnem. Kľudne. Nebojím sa ísť do basy. Kľudne.